Muradov sa víťazne vrátil v UFC, Procházka môže mať na obzore mega súboj s bývalým šampiónom. Octagon predstavil program tohto ročnej halftime show a promotér Novotný prezradil, ako je to s Gáborom Borárošom. Návrat Conora McGregora sa zrejme opäť odkladá a špekuluje sa, že UFC kúpilo Bellator. Čo je na tom pravdy? Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 166. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Konal sa ďalší gala večer UFC v Londýne. Samozrejme, hlavnými tvárami akcie boli domáce britské hviezdy, no my sme veľmi pozorne sledovali aj predzápasy, na ktorých bojoval Mahmud Muradov. Pre Muradova to bol kľúčový súboj, keďže mal predtým dve prehry a išlo mu aj o novú zmluvu. Mal proti sebe veľmi skúseného súpera Američana Briana Barbarínu, no tomu v podstate nedal nárok na výhru. Muradov podal veľmi komplexný výkon a zvíťazil jasne na bodiu všetkých troch rozhodcov, ktorí mu dali všetky tri kolá. Uzbecký reprezentant si teda upravil bilanciu v UFC na 4-2, hoci po zápase priznal aj zdravotné problémy. I'm a little bit problem in before fight, my right hand, my knee, before fight, and I not cancel because this fight I need this fight. Na hlavnej karte uspel po prestupe do nižšej strednej váhy Scott Paul Craig. Potom bojovali domáci favoriti, ale nie všetkým sa zadarilo. Molly McCann si pripísala druhú prehru v rade, keď ju na submisiu ukončila Julia Stoliarenko. Posledný duel turnaja však priniesol miestnym fanúšikom obrovskú radosť. Veľký talent Tom Espinel sa vrátil do klietky po veľmi smolnom zranení a ročnej prestávke. V klietke sa ale dlho neohrial, lebo svojho súpera Poliaka Tiburu ukončil už po jednej minúte a pár sekundách na technické KO. Po zranení opäť pripomenul, že je možno najväčšou nádejou ťažkej váhy a treba s ním počítať na najvyšších priečkach. Poľskej organizácii KSV oznámili druhý duel pre českého reprezentanta Dominika Humburgera. Neporazený bojovník sa predstaví 16.9. na KSV 86 vo Vroclavi, kde bude zápasiť so skúseným Michalom Michalským, ktorý má profi skóre 10-5 s tým, že priamo v organizácii pôsobí bez prestávky už od roku 2018 a má tu bilanciu 4-3. V minulosti bojoval aj s Davidom Zavadom. Taktiež má ešte veľmi zaujímavé staršie výhry nad Nasurdinom Imavovom, ktorý dnes zápasí v UFC a ďalej zdolal nám známeho Mariuša Radziszewského alebo Adama Nedviedza, s ktorým remizoval Miroslav Broš. Veľmi zaujímavo to vyzerá pre Jirku Procházku. Síce ešte nemáme oficiálne oznámený jeho zápas, ale cez víkend by sme sa mali dozvedieť definitívne meno jeho súpera do titulového duelu. Po tom, čo Jamahal Hill napodobnil Procházku a po zranení uvoľnil pás, sa čaká na ďalší krok. Avšak bývalý šampión práve aj v tejto poloťažkej váhe a súčasný komentátor UFC Daniel Cormier tvrdí, že o všetkom už je rozhodnuté. Dokonca hovorí, že rozhodnutie mu prezradil samotný matchmaker UFC Mick Maynard, ktorému kvôli tomu telefonoval. Maynard mu vraj potvrdil, že Jan Blachovič a Alex Pereira tento týždeň vlastne zápasia o pozíciu vyzývateľa a víťaz sa následne stretne s Procházkom o uvoľnený opasok. Cormier má samozrejme z UFC nadštandardné vzťahy a nemá dôvod vymýšľať si hovor s matchmakerom organizácie. Ak sa teda nestane niečo neočakávané, máme jasno. Procházka sa stretne s bývalým šampiónom UFC a potvrdí sa to, čo Jirkov tréner Martin Karajvanov avizoval ešte pred týždňom, keď odkázal, že bude radosť. Čaká nás atraktívny megasúboj a v nedeľu ráno nášho času sa dozvieme, s kým konkrétne Procházka pôjde. Tento týždeň je toho na programe viac a na našej scéne bude vrcholom dvojica podujatí Octagonu na Štvanici. Nového súpera má Radek Roušal, ktorého čaká premiéra v profesionálnom MMA, ale žiaľ náhradu potrebuje aj Michal Andrišák do ťažkej váhy, keďže jeho pôvodný protivník Stuart Austin je zranený.
Octagon rovnako oznámil, že hudobným interpretom na tohtoročnej halftime show na Štvanici bude speváčka Elizabeth Kopecká. Minulý rok mali program na starosti Albert Černý a Lake Malawi. Na turnaje sa ešte cez týždeň pozriem určite aj cez iné videá. Každopádne, promotér Octagonu Ondro Novotný minulý týždeň čelil kritike od promotéra RFA Borisa Marhanského, ktorý ho kritizoval za jeho postoj ku kauze Tadeáša Rúžičku a nechutných videí. Marhanský mu odkázal, aby si najskôr pozametal pred vlastným prahom a pripomenul mimo iného kauzu Gábora Borároša a stávky na jeho zápas Medvedovským na turnaji Fabrik 2. Novotný ale doteraz nereagoval na tieto Marhanského slova a to stále platí. Vo svojom vysielaní MMA Letem svietem namiesto toho tradične odpovedal na divácke otázky a vysvetľoval, prečo je prípad okolo Mavara rozdielny oproti prípadu Borároša. A zároveň pripomenul, aký je postoj Octagonu smerom k Borárošovi a jeho dočasnej suspendácii. Když sa budeme baviť o Gáborovi, tak to, co, z čeho je Gábor podezříván, se stalo na jiném turnaji, než je Octagon. A my jsme přesto na základě toho mu dali okamžitě stopku, zrušili mu domluvený zápas v Liberci a dali mu stopku do vyšetření celé té kauzy. A teď necháváme prostě ten moment běžet, až se to celé uzavře. A to mi přijde jako správný, postup. A až se to uzavře, tak bude buď to vinen nebo ne. Tak vyšetřuje to policie, takže do té doby je na blacklistu a pak uvidíme. Pozrime sa opäť na viaceré novinky z UFC a ďalším súperom Izraela Adesanyu napokon nemusí byť Dricus du Plessis. Ten teraz dokázal poraziť Roberta Whittakera a so šampiónom mal hneď v klietke ostrú slovnú výmenu, avšak podľa najnovších správ je du Plessis zranený a nestihne sa pripraviť na turnaj UFC 293, ktorý sa koná v Melbourne už 9.9. a Adesanya tam veľmi chce bojovať v hlavnom zápase večera. Preto Adesanya tvrdí, že do hry vstupuje Sean Strickland a to on by mal byť jeho vyzývateľom. Sám Strickland si však za to pýta od UFC aj lepšiu výplatu. Conor McGregor a jeho návrat do klietky sa dosť možno odloží až na začiatok roka 2024. Aj keď sa dlhšie spomínal koniec tohto roka ako možný termín pre súboj s Michaelom Chandlerom, tak z rozhovoru s Conorovým manažérom Audim Attarom vyplýva, že stále nie je doriešený proces návratu do antidopingového programu. Podľa manažéra to chce McGregor urobiť správnou cestou a preto celá situácia s USADou trvá dlhšie. UFC 294 v Abu Dhabi má konečne svoje hlavné ťaháky. Organizácia ich podľa očakávania zverejnila pred začiatkom predaja lístkov, čo bolo v závere minulého týždňa. Hlavným zápasom večera bude súboj o titul ľahkej váhy medzi šampiónom Islamom Machačevom a Charlesom Oliverom. Bude to odveta takmer presne po roku, pričom Machačev vyhral prvý zápas na submisiu v druhom kole. Odvtedy tesne porazil Volkanovského, zatiaľ čo Olivera nedávno ukončil Benila Dariusa. Alexander Volkanovský, ktorý sa tiež spomínal v súvislosti s odvetou s Machačevom, medzitým absolvoval potrebnú operáciu ruky a čaká ho približne 6-týždňová rehabilitácia, kým sa vráti naspäť k plnému tréningu. A ďalším veľkým zápasom pre UFC 294 je potom stred, o ktorom sa rovnako hovorilo veľmi dlho. Khamzat Chimaev nastúpi proti Paulovi Kostovi a tvrdí, že Kostu v klietke donúti plakať. Kosta mal pôvodne zápasiť s Aliskerovom, ale svojím typickým spôsobom vysmial tých, ktorí si mysleli, že bude zápasiť s týmto bojovníkom a namiesto toho dostal súboj, o ktorý dlhodobo stojí. Turnaj, na ktorom sa na budúci týždeň v Nashville vráti do akcie aj Lajos Klein, má nový hlavný zápas večera, Umar Nurmagomedov je zranený a proti Corimu Sandhagenovi ho nahradí Rob Font. Cez týždeň sa zdieľali internetom zaujímavé príspevky, ktoré upozorňovali na to, že na oficiálnej webovej stránke ufc.com majú viacerí zápasníci Bellatoru vytvorené svoje profily. Samozrejme, hneď sa začali šíriť špekulácie a povedal by som až konšpirácie, že UFC kúpilo Bellator alebo podpísalo všetkých týchto bojovníkov a podobne, no to minimálne v tejto chvíli nie je pravda.
Tieto profily sú tam už niekoľko mesiacov a nie je to teda niečo čerstvé. Prečo majú svoje profily na oficiálnej stránke UFC, to je zatiaľ záhadou. Vieme, že Bellator je na predaj, respektíve hľadá väčšieho investora a vieme aj to, že vlastník UFC, spoločnosť Endeavor, kedysi patril medzi záujemcov o kúpu Bellatoru, no väčšie šance sa v poslednom období dávali buď PFL, alebo napríklad skupine Liberty Media, ktorá vlastní komerčné práva na Formulu 1. V zákulisí sa často odohrávajú veci, do ktorých veľmi nevidíme, ale v tejto chvíli jednoducho platí, že profily bojovníkov Bellatoru na stránkach UFC vlastne nič neznamenajú a všetko je len v rovine špekulácií. A celý proces okolo predaja Bellatoru sa môže ťahať ešte niekoľko týždňov alebo mesiacov. Iné to ale čoskoro môže byť v prípade jednej z veľkých hviezd Bellatoru, Michaela Venoma Pagea. Britský zápasník, ktorého z klubu London Shoot Fighters veľmi dobre pozná aj Carlos Vémola, oznámil, že je teraz tzv. Voľným hráčom. To znamená, že mu skončila platná zmluva s Bellatorom a môže prijímať ponuky aj od iných organizácií. Veľa sa hovorí o možnom prestupe do UFC, ale MVP sa stále môže dohodnúť na novom kontrakte aj s Bellatorom, a Page navyše prezradil, že Bellator stále môže dorovnať akúkoľvek ponuku, ktorú dostane. Tak uvidíme, kde bude pokračovať tento už 36-ročný bojovník. Vzhľadom na jeho vek je to zrejme posledná šanca na nejaký veľký prestup. Čo všetko nás čaká tento víkend, ako som to už hovoril, máme tu jednak dvojicu turnajov OKTAGONu v piatok, Štvanice špeciál a v sobotu potom normálny číslovaný OKTAGON 45. Máme tu aj číslovaný gala večer UFC 291, hlavný zápas o BMF opasok medzi Porierom a Gejčím. Odveta fantastického zápasu spred 5 rokov. Ďalej hlavný predzápas Blachovič vs Pereira, ktorý by mal určiť súpera pre Jirku Procházku a tých skvelých zápasov je tam naozaj viac. A okrem toho ešte aj na našej scéne postojársky turnaj Young Games v Prahe v sobotu 29. A aby sme nezabudli, tak je tu aj opäť ďalší spoločný turnaj Bellatoru a Rizinu, to už potom v nedeľu ráno, takže ten program je na tieto letné pomery obzvlášť nabitý.